Jazdec nedosahuje len výborné výsledky, ale vychováva aj kone od mladých koní, sa snaží tým najazdením vychovať skúsené konie do vyššieho športu, rovnako od kartovkov má niekoľko zvercov, ktorí teraz dosahujú výborné výsledky v jazdeckom športe, čo je to syn Jan Cigan mladší. Teda Veronika Cigánová sa taktiež venuje jazdeckému športu. Teraz už neprecviká, ale stále jazdí a mala krásne výsledky. Tohto roku boli opäť v Bratislave medzinárodné prestížne preteky Grand Prix, kde štartoval v súťaži, kde výška prekážok bola do 160 cm. V malej Grand Prix, kde to bolo 140 cm, sa umiestnil na výbornom 4. mieste. A na majstrovstvách Slovenskej republiky tohto roku kategórii družstva bol členom toho víťazného mužstva, boli to sami muži, takže naozaj tam tie výsledky sú matateľné.